To, aby sme sa navzájom spoznali a rozprávali, má väčšiu hodnotu ako samotné umenie a tvorba. V Dunajskej Strede sa dnes stretli talentovaní, neprofesionálni výtvarníci z celého Trnavského kraja na slávnostnom otvorení výstavy a vyhodnotení 29. ročníka krajského kola celoštátnej súťaže Výtvarné spektrum 2026. Výstava predstavuje pestrú škálu výtvarných prístupov, tém a autorských pohľadov, ktoré dokazujú silu tvorivosti a umeleckého cítenia aj mimo profesionálnej scény. Súčasťou podujatia bolo aj odovzdávanie ocenení a stretnutie autorov, odborníkov i milovníkov umenia. Kvalitatívne tie práce boli na veľmi vysokej úrovni a rôznorodé, čo som spomínala, tematicky, žánrovo, objavilo sa veľa osobných tém. Bolo to naozaj zaujímavé spektrum. Ja si myslím, že vždy vo výtvarnom spektru sú ako keby dve také hlavné línie, ktoré sú v každom ročníku silné, a to je jednak príroda a vôbec nejaké prírodné scenérie alebo reakcia na prírodu, a druhá sú osobné prežívanie, osobné témy, a myslím si, že aj tento rok tomu nebolo inak. Aj keď sa tu objavujú ďalšie zaujímavé práce, ktoré reagujú napríklad na to, ako priniesť spokoj matematickým spôsobom, ako ho vypočítať. Objavujú sa to veľmi zaujímavé práce, ktoré ako keby pracujú s tou vizualitou dneška, s Instagramom a tak ďalej, vytvárajú veľmi zaujímavé vizuálne koláže. A potom sú tu tiež zaujímavé práce, ktoré pracujú so zdieľaním, respektíve so zapojením účastníka alebo účastníkov výstavy. Čo znamená, to je taký viac konceptuálnejší prístup, čo je tiež možno trošku taký odchyl od takých tých dvoch hlavných línií. Naozaj je to taká veľká, široká škála, a že skôr sú také osobné témy, respektíve osobné videnie, alebo predsa len, aj keď je realisticky nakreslená príroda, tak vždy ide každé zobrazenie diela, ide cez ten filter, alebo cez tie oči, cez ten pohľad, cez to vnímanie toho jednotlivca, toho jednotlivého autora. Andrea Söč nám prezradila, že popri veľkoformátových plátnach sa v súčasnosti intenzívnejšie venuje menším formátom. Práve menší rozmer podľa nej vedie umelca k väčšej sústredenosti a nedovoľuje stratiť sa v detailoch. Podstatné je vyjadriť myšlienku čisto, jednoducho a výstižne. Dotyk, pretože som chcela spracovať spomienky. Tak, ako sa nás dotýkajú spomienky, ako sa niekde dotknú našej duše. Chcela som to prepojiť aj s fyzickými dotykmi. Napríklad, keď cítime kožu toho druhého, keď sa objímeme, alebo jemnosť peria. Všetky tieto spomienky sú pozitívne, jemné dotyky. Vyberám si to, čo ma pri maľovaní upokojuje. Aj krajinky preto. Sú to naše prechádzky, spoločné prechádzky. Na jednom malom obraze je môj manžel so synom, ako sa prechádzajú v diaľke. Sú to také milé spomienky, kde sa cítim dobre, a keď ich maľujem, prežívam ich znova. Nie som súťaživý typ, nie som nikde organizovaný, nemám výtvarné vzdelanie. Nepoznám hodnotu a kvalitu svojej práce. Takže táto výstava je pre mňa ako taká komparácia, porovnanie. Lebo ja nepoznám hodnotu mojej práce. Som rád, som mimoriadne poctený, a na druhú stranu je mi trpko z toho, že som sám z Hlohovca napríklad. Ja už mám 70, a čo mladí? Toto by mali robiť mladí. A toto snáď jedna z možností, ako ponúknuť, inšpirovať iskierka pre tých mladých.
Štefan Mik našiel svoje umelecké vyjadrenie v digitálnej grafike. Pri tvorbe využíva bežnú farebnú tlačiareň, pričom jeho diela vznikajú vo formáte maximálne A3. Jeho práce pôsobia čisto, prehľadne a moderne s dôrazom na precízne spracovanie. Častou inšpiráciou je preňho Fibonacciho postupnosť, ktorú vníma ako výnimočný fenomén spájajúci umenie, prírodu a matematický poriadok. Tá Fibonacciho postupnosť, ja sa s ňou zaoberám a spracovávam pomerne často, myslím, že ja mám dosť tejto tvorbe. Tá Fibonacci je pre mňa ako fenomén. Hovorí sa, že krv nie je voda a život je aj niečo iné ako kariéra a peniaze. Aj moja tvorba je skôr meditačno-relaxačná, upokojujúca. Nie je tam zlosť, strašenie, obavy. A ja robím grafiky a obrazy tak, aby som sa na ne vedel pozerať každý deň. Nie len raz za čas. Je mi ľúto, že to nevidia, že touto cestou sa tí mladí nevedia vydať. To je asi všetko. Možno najdôležitejší je spoločenský rozvoj. To, že sa ľudia stretávajú. Je veľmi málo takých podujatí, kde sa zídu tvorcovia slovenskí, maďarskí, z Trnavy, Senice, Dunajskej Stredy či z celého kraja. Stretnú sa a rozprávajú sa. A ak mám povedať, čo je tá najdôležitejšia vec, tak je to práve toto stretnutie. Jeden z najkrajších momentov, najvzrušujúcejšia časť umenia je tá, keď človeku vypne mozog. Keď nevieš prečo, ale pozrieš sa na niečo a vieš a vidíš, že je to pekné. Nevieš prečo, ale vyvoláva to v tebe dobrý pocit a oslobodzuje ťa to. Keď sa pozerám na obrazy vo výbere, hľadám ten moment, na ktorom moje oko spočinie a moja duša načerpá energiu. Dnešné podujatie opäť potvrdilo, že neprofesionálna výtvarná tvorba má v našom regióne silné, živé a inšpiratívne zastúpenie. Už teraz sa tešíme na ďalší ročník súťaže Výtvarné spektrum a veríme, že aj naďalej budeme objavovať množstvo nových talentov.